Hokejisti HK Bardejov vstúpili do nadstavbovej časti druhej hokejovej ligy neúspešne. Po prehre v Senici 0-1 podľahli aj v sobotu na domácom ľade Rimavskej Sobote 4-5. Sa hrá len dvojkolové doma vonku a keď stratíte dva zápasy vonku, je to, potom je to už ťažké dobiehať, lebo oni medzi sebou sa nejak pobijú, ale sme veľmi šťastní, že sme tu vyhrali. Keď sa vrátim smerom do Senice, bol to jeden dobrý zápas z našej strany, aj keď sme boli tiež nie v kompletnom zložení, ale tam prakticky sme prehrali, dá sa povedať, o gól, ale tá hra v Senici bola o nejakých 80% lepšie ako tu doma. Prvá tretina sobotného duelu bola v réžii domáceho tímu. V tretej minúte sa presadil skúsený Laškody, ktorého v 16. napodobnil Rakoš. Hostia v závere zásluhou Slováka znížili na 2-1. Kontaktný gól nakopol Rimavskú Sobotu, ktorá v strednej časti prevzala iniciatívu. Na 2-2 vyrovnal Dialoga. O dve minúty neskôr premenil trestné strieľanie Babkovič. Do hry vrátil Bardejov Česelka. Tak ako úvod, aj záver tretiny patril hosťom. Na 3-4 zvyšoval Ďuriš. Chlapci strašne otvárali stredné pásmo. Potom som im to povedal, že budeme napadať iných hráčov. Trošku sme sa stiahli a potom sme išli do brekov my a dali sme tie šťastné góly. Prvú tretinu to tak nevyzeralo, že stratíme tie body, ale hrajú sa tri tretiny a tá druhá nám vonkoncom nevyšla. Rozhodujúci úder zasadil Špankovič, ktorý v 47. minúte poslal Rimavskú Sobotu do dvojgólového vedenia. V záverečnej fáze sa Bardejov snažil výsledok zvrátiť. Osusky strelil kontaktný gól, no vyrovnať sa im už do konca riadného hracieho času nepodarilo. Super bol odolný veľmi a vedeli o sebe, vedomé činnosti predvádzali na ľade a jedno kompaktné mužstvo. Domáci vyslali na hosťujúceho golmana 23 striel. Rimavská Sobota ohrozila smykovú bránu 25 krát. Bardejovčania mali k dispozícii aj 4 presilové hry, no aj v tých sa na domácom ľade trápili. Venujeme sa tomu na tréningu, ale hovorím, že málo kedy sme nejak kompletní a tie detaily pri presilovke jasne, že rozhodujú. Tretím súperom Bardejova bude v sobotu na domácom bardejovskom ľade víťaz skupiny A. Stretnutie začína tradične o 17:30. Detva vyhrala svoju základnú časť. A tiež je to mužstvo na vysokej úrovni, takže tiež budeme mať čo robiť, sa im vyrovnať, ale spravíme preto všetko, aby sme boli doma úspešní.